motor, ktorý je charakteristický tým, že má mimoriadne nízku spotrebu. Pri bežnom konvenčnom motore to je ten základ, že máme napríklad 100% energie, z ktorej 70% je odovzdávaných do tepla, to je ten heat waste, to je tá energia, ktorá sa vlastne stráca. V našom prípade sa tento pomer skoro otáča a prichádza až 70% efektivite. Poznám najmä pána Kvetňanského už dlhé roky naozaj. Jeho entuziasmus, pokiaľ ide o motory, auta, je neuveriteľný. A keď som videl toto, čo bolo vyprodukované, tak som si povedal, toto treba naozaj podporiť. Je to niečo, čo má obrovský význam, preto ak by Slovensko bolo krajinou, ktorá by začala tento motor produkovať, tak sa možno kľudne postaviť v Európe a povedať, páni, pozrite sa, toto sme myslovali spolu s Američanmi vymysleli. Naozaj sa stretnem s predstaviteľmi výskumného centra Európskej komisie a budem o tomto motore hovoriť. No nech to získa podporu Európy. Ktoré tento motor dosiahol? Áno, sú reálne a sú očakávané v podstatne inej dobe. My sme predpokladali, že k takému motoru budeme potrebovať nejakých 20-30 rokov. Taký je váš hrubý odhad, kedy by si tento motor mohol reálne dostať do prevádzky? Normálne to príde človek do obchodu a kúpi si auto s týmto motorom. Taký hrubý odhad. 10 rokov. Ja si to viem veľmi živo predstaviť v podstate okamžite, pretože samozrejme prototypovo alebo v malých sériách plánujeme zo pár týchto aut vyrobiť. V prvom rade kvôli dokázaniu tej technológie a kvôli predstaveniu vysokého výkonu to bude v pretekárskych automobiloch samozrejme. Ale čo skoro a dúfam, že s pomocou pána premiéra sa nám podarí úspešne globalizovať túto tému a dostať sa vlastne do automobilov viacerých značiek. Aká môže byť sériová cena takéhoto motora? To zaujímavé na tom je to, že tá cena by sa v podstate nemala meniť. My používame veľmi podobný dizajn. Otázka je, či tú formu, ktorú ten výrobca napríklad na tú hlavu alebo na ten blok má, vyformujeme takto, alebo takto, alebo takto. Tie náklady sú tie isté, mení sa len dizajn. A samozrejme, materiálové zloženie je podstatne iné, avšak náš materiál vôbec nemusí byť drahší od bežného existujúceho materiálu.